Hneď v úvode chcem povedať, že už pred príchodom na toto ministerstvo som vedel, že školstvo, veda, výskum, šport a samozrejme aj postavenie mládeže potrebuje kvalitu, potrebuje zásadné zmeny, modernizáciu a inováciu. Mojou kľúčovou prioritou preto je modernizácia celého vzdelávacieho, vedecko-výskumného a inovačného systému. Ale samozrejme nezabúdam aj na systém v oblasti športu a postavenia mládeže našej Slovenskej republiky. Samozrejme, na jednej strane to potrebuje odvahu a na druhej strane prirodzene vecnú diskusiu, úprimnosť a permanentný dialog. Ja sa hlásim k politikom, ktorí sú politici dialogu a nemám s dialogom žiaden problém. Dámy a páni, 100 dní bolo objasňovaním pravdy o súčasnom slovenskom vzdelávaní, o súčasnej slovenskej vede, o slovenskom športe a postavení mladých ľudí v tejto spoločnosti. To je samozrejme nepríjemná skutočnosť, že súčasná podoba, najmä vzdelávania, nevyhovuje požiadavkám doby, že s nimi nekráča, že doslovne produkuje absolventov nie pre prácu, pre svet práce, to môžem takto obrazne nazvať, ale pre úrady práce, respektíve pre rekvalifikačné kurzy, ktoré štát musí hradiť znovu, toto vzdelávanie teda po 2-krát. Bolo to 100 dní presadzovania myšlienky, že vzdelávanie potrebuje modernizáciu, že sa nezaobíde bez inovácií, ktoré ho posunú na efektívnejšiu koľaj prepojenia s reálnym životom, s praxou, so životom spoločnosti. A napokon bolo to 100 dní polemík s tými, ktorí sa bránia zmena. Prirodzene vytvárajú bariéry, držia sa toho, na čo si zvykli a samozrejme, ako si nestihli si povšimnúť, že svet je už inde, že je veľa štátov a samozrejme aj v Európe, ktoré sa dokázali adaptovať aj v podmienkách ekonomickej krízy, dokážu, vedia efektívne vzdelávať a sú pre nás preto veľkou inšpiráciou. Práve preto som sa rozhodol a urobil v tomto trojmesačnom či viac ako trojmesačnom období. Poprvé, zriadil som školskú štvorpartitu. Platformu pre otvorený dialog s cieľom prípravy mladých ľudí na povolanie, na zamestnanie a nie pre úrady práce a rekvalifikáciu. To som už povedal a znovu to opakujem aj v súvislosti so zriadením tohto orgánu poradného pre naše ministerstvo. Po druhé, do vlády predložil 3 novely zákonov. Zákona o financovaní školstva, zákona o odbornom školstve a zákona o celoživotnom vzdelávaní, ktoré idú do júlového parlamentu a sprehľadňujú financovanie predovšetkým zájmových aktivít pre naše deti. Po prvé, po druhé, skvalitňujú vzdelávací proces s väzbou na požiadavky trhu práce, to je nesporné, a po tretie, spružňujú systém celoživotného vzdelávania. Po tretie, do vlády som predložil akčný plán politiky mládeže na roky 2012 až 2013, ktorý chýbal, ktorý bol samozrejme aj schválený a jeho cieľom bol prepojiť práve vzdelávanie s podmienkami trhu práce a mobility mladých ľudí a samozrejme s väzbou aj na jednotlivé rezorty, pretože za túto oblasť nemôže niesť zodpovednosť len náš rezort. Po štvrté, do medzirezortného pripomienkového konania bola predložená novela zákona o vysokých školách s cieľom zvyšovať kultúru kvality poskytovania vzdelávania a vedy, opakujem, a vedy na našich vysokých školách, novela vyhlášky o sociálnych štipendiách, vládneho nariadenia o akreditačnej komisii, ďalej zákona o zmene názvov vysokých škôl, opatrenia o určení maximálnej výšky školného za externé štúdia. Po piaté, spustili sme elektronickú akciu na nákup chýbajúcich reformných učebníc a pracovných zošitov. Bola úspešná a výsledky budete poznať
aj 1. septembru, respektíve po 1. septembri tohto roku. Po 6. v internetovom priestore bola spustená mapa úspešných projektov, sme prvýkrát urobili úspešných projektov zrealizovaných v rámci 2 operačných programov. Či je to operačný program vzdelávanie, alebo operačný program výskum a vývoj. Po 7. naštartovali sme veľké projekty vedecko-technologických parkov v Slovenskej republike, po ktorých sa už volalo, od Košíc, cez Nitru, cez Trnavu, Bratislavu, Žilinu, a vytvorili sme takéto podmienky predovšetkým pre mladú generáciu, pre doktorandov a postdoktorandov a najmä v oblasti aj využitia inovácií v tomto priestore. Po 8. zadali sme 2 prestížnym medzinárodným auditorským firmám uskutočniť audit tak v štruktúrálnych fondoch, ako aj v informatizácii v rezorte školstva. O výsledkoch tohto auditu, ako dostaneme výsledky, budete informovaní. Po 9. rozbehli sme informačný systém pre šport, ktorý sa len rozbehol, chvála Bohu, lebo peniaze boli na to vynaložené a nič sa nedialo za rok a pol, a preto som samozrejme rozhodol tento informačný systém spustiť. A dnes som rokoval napríklad s predsedom futbalového zväzu a ďalších zväzov, ktorí do tohto systému prídu, vstúpia a na základe týchto informácií budeme vedieť, koľko je športovcov, aké kluby existujú na Slovensku, aké peniaze idú na jednotlivé športy. Myslím si, že takýmto spôsobom stransparentníme aj túto oblasť. A napokon po 10. som zadal vypracovanie koncepcie pre šport, ktorá by mala byť predložená do vlády Slovenskej republiky na neskôr do konca roka. A je väzbou na to, že som povedal, že pokiaľ nebude zo strany zväzov športových, telovýchovných jednot a tak ďalej, ktorí sa pohybujú v športe, táto koncepcia prijatá a pripravená spoločne s nami, tak budeme veľmi uvažovať aj o financovaní športu na ďalšie roky. Jasne sme povedali nie neúspešným experimentom a chabým reformám. A jasné áno kvalite, úspešnosti, efektívnosti, transparentnosti a samozrejme aj odbornosti a prirodzene aj poriadku. Poriadok je v mojej agende jedno z prvých úloh, pretože ak nenastolíte v niektorých oblastiach poriadok, ak nenastolíte transparentnosť, ešte väčšiu efektívnosť, tak v podstate by mohol rezort aj v tejto oblasti pred verejnosťou zlyhať. Nechcem polemizovať, či to bolo málo, alebo či to bolo práve naopak až príliš veľa a v krátkom čase, ako sa často hovorí. Rozhodujúce je, že to bolo nevyhnutné a z mojej strany mienené úprimne. Dámy a páni, aj v ďalších dňoch sa budem uchádzať o podporu verejnosti pre všetky tieto zmeny, ktoré je potrebné v rezorte školstva vykonať. Budem objasňovať, budem objasňovať, prečo ich robíme i to, ako ich vykonáme. Je to pre mňa dôležité už i preto, lebo v konečnom dôsledku sa zmeny po vzdelávaní premietnú do života celej našej spoločnosti. Aj v týchto ťažkých krízových rokoch, ktoré prežívame. Budeme potrebovať ďalších, podľa mňa, viac ako 100 dní, a to by som tu chcel počiarknúť, na to, aby sme postupne oslabili i prekonali bariéry na strane tých, ktorí sa z rôznych, pre mňa i často pochopiteľných dôvodov bránia inováciám a vytvárajú akési bariéry k tomu, aj atmosféru pochybovačnosti o charaktere a zrealizovateľnosti pripravovaných zmien. Najmä tí, ktorým vyhovuje status quo, mutné vody a nekvalita nášho školského systému. A na záver mi dovolte ešte jedno osobné vyznanie. Na ministerstvo som prišiel s jasným cieľom. Naštartovať modernizáciu školstva, vedy, výskumu, postavenia mládeže v našej spoločnosti a samozrejme aj športu, vzájomné zvyšovania všestrannej kvality, vzájomné transparentnosti a efektívnosti, a nechcem stále tieto slova opakovať. Prvých 100 dní ma len utvrdili v tom, že tento cieľ je správny a ja som o ňom presvedčený, že konám správne. Aj keď ho nebude jednoducho zrealizovať, aj to priznávam, som pevne rozhodnutý kráčať za touto predstavou počas celého môjho funkčného obdobia. Ďakujem vám za pozornosť.